Keď som sa dozvedela, že budem musieť mať príhovor na vašej svadbe, prvá vec, ktorá mi napadla, bola, no nie, bože, čo len poviem. Ale potom som si povedala, že príhovor pre 120 ľuďmi bude brnkačka oproti tomu, čo by pre mňa spravila moja veľká sestra. Ak sa ma niekto opýta, aké sú naše vzťahy, povedala by som, že sú to výbuchy temperamentu na jednej strane a vlna lásky súdržnosti na druhej strane. Ale také súrodenecké vzťahy sú v podstate skvelé, pretože vďaka ním sme sa naučili riešiť konflikty, dávať si pozor na naše slová, ale predovšetkým, ako sa zabávať na úkor druhej. Avšak myslím si, že takéto vzťahy prevládajú aj u ženíka so sestrami. Ale vážne, keď si spomínam na naše detstvo, ako sme sa hádali, kto dostane väčší kus koláča, alebo kto vyhrá ten najväčší boj o diaľkový ovládač na televízor, a o kúpeľni nebudem ani hovoriť, tak dnes je ten najväčší deň víťazstva, aký si mohla len prijať. Dnes si moja sestra vzala chlapa, svojho najlepšieho priateľa s kamoškou v jednom, ktorý ju nechá, aby si zobral všetky koláče na svete, samozrejme okrem pončového. Takže drž sa, švagri, bude to naozaj ťažký boj. Ale teraz už naozaj vážne. Pri každodenných radostiach a ťažkostiach nesmiete zabudnúť hlavne na tých, ktorí vám dali život. Starali sa o vás, prekonali s vami dni starosti, ale i dni radosti. A to sú vaši rodičia. Verím, že to, čo ste doteraz mali od nich požičané, im teraz s láskou odplatíte. Deň je sviatočný a dôstojný. Po ňom prídu tisíce všedných dní, v ktorých budete naplňať svoj manželský sľub. Želám vám, aby si vaša láska zachovala sviežosť dnešného dňa a aby všetky ďalšie dni prispeli k jej prehlbeniu a utužneniu.